žiadame jednoznačne najvyšší kontrolný úrad, aby vykonal normálne kontrolu v mimovládnych organizáciách, aby rok naspäť, od dnešného dátumu rok naspäť, vydokladovali, čo urobili, akým spôsobom, a aby ukázali všetky finančné podklady, ktoré ich vedú k tomu, že za tento rok si na základe výzvy, o ktoré ani netušili, aké bude mať obsah a mantinely, žiadajú financie. Včera sme dohľadali výzvu, ktorá smerovala k uzavretiu zmluvy. Výzva ministerstva bola vydaná 27. marca. Výzva na pomoc osobám z Ukrajiny pri ich vstupe a integrácie na území Slovenskej republiky. Výzva bola urobená v marci a v máji sa ukončila. No, pokiaľ všetci dobre vieme, tak vojna na Ukrajine začala 24. februára 2022. Po roku, nie hneď, nie po mesiaci, nie po dvoch, po roku od invázie vydalo ministerstvo výzvu, kde vyzvalo organizácie, dokonca je to uzavretá výzva, kde vyzvala k tomu, že sa môžu mimovládne organizácie zúčastniť na pomoci integrovania ukrajinských občanov alebo v oblasti pomáhania ich vstupu na slovenské územie do Slovenskej republiky. Po roku prišla výzva, po roku ticha došla výzva, ktorá vyšpecifikovala, čo majú tieto mimovládne organizácie robiť a na základe čoho si môžu vlastne žiadať o financie alebo dotáciu a môžu vôbec urobiť nejaký rozpočet na oprávnené výdavky. Milí občania, dobre sa pozrite, po roku, k akým podmienkám došlo, ktoré sú vyšpecifikované. Tieto aktivity majú tieto mimovládne organizácie robiť, majú poskytovať informácie, materiálnu nejakú pomoc, psychologickú, sociálnu pomoc, dávať nejaké všeobecné informácie, dávať nejaké poradenstvo, zabezpečovať aktivity, ktoré sa týkajú zvyšovania možností zamestnať sa, vzdelávacie aktivity, kultúrne aktivity, športové aktivity, nejakú komunitnú úroveň a tak ďalej. Po roku nič nerobenia, respektíve tichučka, sa tieto mimovládne organizácie dozvedeli, v akých mantineloch, akých okruhoch majú vykonávať svoje činnosti, na ktoré môžu žiadať európske fondy. A toto v máji aj urobili a uzatvorila nadácia Georgia Čereša s našim ministerstvom zmluvu, na základe ktorej čerpajú európske financie mimovládne organizácii, iba retrospektívou idú žiadať financie, o ktorých ani netušili, ako majú žiadať a netušili, aké úkony majú vykonávať. Čiže túto informáciu a túto žiadosť ideme podávať na najvyšší kontrolný úrad. Takže týmto videom chcem vo finále povedať, že zmluva medzi ministerstvom a medzi nadáciou Georgia Čereša je zinscenovaná a vykazuje všetky známky nastrčeného ekonomického alebo finančného podvodu, pretože nadácie, ktoré sú v nej uvedené v tej zmluve, až po roku získali informácie o tom, o akú výzvu sa vôbec uchádzajú, aké mantinely má tá výzva, čo majú robiť, aké aktivity vykonávať a na tieto aktivity si chcú retrospektívne nasadiť proste rozpočet a nasadiť nejaké ekonomické alebo finančné vyčíslenie. Je tu jednoznačné podozrenie, že sa jedná o vec, ktorá je netransparentná a že sa s našimi financiami nakladá nehospodárne.